Prečo 99% ľudí nevie o tom, ako obnoviť pamäť a koncentráciu v každom veku? Čo ak vám poviem, že existuje spôsob, ako zlepšiť pamäť, koncentráciu a tvorivé myslenie, ktorý funguje lepšie než akékoľvek doplnky? A pritom nevyžaduje drahé lieky ani zložité prístroje? Nedávne výskumy ukázali ohromujúci fakt. Meditácia v pohybe prestavuje mozog 3-krát rýchlejšie ako bežná meditácia v sede. Dôvod je jednoduchý. Keď meditujeme v nehybnosti, zapájajú sa len oblasti mozgu zodpovedné za pozornosť a sebakontrolu. Ale keď pridáme vedomý pohyb, aktivuje sa celý mozog. Motorické zóny koordinujú pohyby, mozoček udržiava rovnováhu, hypokampus vytvára nové neurónové spojenia a tvorivé centra generujú čerstvé nápady. Čo sa deje vo vašom mozgu za 20 minút? Po 5 minútach sa mozgové vlny zosynchronizujú. Hladina stresového hormónu klesá. Po 10 minútach sa aktivuje tvorba špeciálneho proteínu, ktorý vedci nazývajú hnojivom pre neuróny. Po 20 minútach sa zvyšuje hustota sivej hmoty v oblastiach zodpovedných za pozornosť a pamäť. Prečo pohyb a meditácia fungujú tak účinne? Bežná meditácia má problém. Myseľ sa bráni. Myšlienky utekajú, je ťažké sa sústrediť. Mnohí to vzdajú, keď nevidia výsledok. Pri meditácii v pohybe sa telo stáva kotvou pre pozornosť. Nie je možné myslieť na problémy, keď je potrebné koordinovať plynulé pohyby rúk a nôh. Je to ako dať mysli zaujímavú úlohu, ktorá ju úplne pohltí, ale zároveň uvoľní. Pred tisíckami rokov čínski majstri vytvorili systém, ktorý sa dnes študuje na popredných univerzitách sveta. Tai Chi. To nie je len gymnastika pre seniorov v parku. Každý pohyb v Tai Chi vytvára nové spojenia medzi neurónmi. Pomalé, plynulé pohyby učia nervový systém prepínať medzi aktivitou a oddychom. Koordinácia dýchu, pohybu a pozornosti zosúľaďuje všetky rytmy organizmu. Po týždni pravidelného cvičenia si všimnete, že rýchlejšie zaspávate a spíte hlbšie. Lepšie sa sústredíte v práci. Menej vás podráždia maličkosti. Po mesiaci je pamäť jasnejšia, objaví sa mentálna flexibilita, tvorivé riešenia prichádzajú samé. Po 3 mesiacoch je váš mozog biologicky mladší. Získavate emocionálnu stabilitu a jasnosť myslenia na celý deň. Nepotrebujete drahé vybavenie, špeciálne oblečenie ani roky skúseností. Potrebujete len trochu voľného času, chuť skúsiť niečo nové a ochotu prekvapiť sa schopnosťami vlastného mozgu. Predstavte si, o mesiac sa zobudíte svieži, celý deň myslíte jasne a tvorivo a večer zaspíte za pár minút. A to všetko vďaka niekoľkým minútam plynulých pohybov denne. Znie to ako fantázia? Pre milióny ľudí na celom svete je to už realita. Možno je čas, aby ste aj vy zistili, čoho je váš mozog schopný, keď mu dáte to, čo naozaj miluje. Vedomý pohyb, pokojný dých a vnútorné ticho. Viac informácií nájdete v mojom WhatsApp kanáli o Tai Chi.